Špína. Špína. Hodina v očistném proudu špinavé muziky s kapelami, promotéry, labely a fanoušky. Zvonění v uších od hardcoreu přes noise až po DIY elektroniku. Špína. Špína. Pořad, který se vám zarije za nechty. Špína. Každý čtvrtek od 8 večer na rádiu Wave. Krásný čtvrteční večer, posloucháte Špínu na rádiu Wave, od mikrofonu vás zdraví Judita. Dominik. A taky nás pozdravila kapela Hever a jejich cover songu od Mekyho sbírky Dočlna, kterou si dneska vybrali naši dva hosté, kteří za námi dorazili do studia, s tím, že my se dneska po delší době nebudeme věnovat, jak to říct, bytostně kapelním a hudebním věcem, ale půjdeme na to trošku ze strany, takový fotografický. Protože já bych tady ráda teďka přivítala Matěje a Tomáše. Ahoj. Nazdar. Kteří jsou součástí takové kolektivní záležitosti a je to knížka, která se jmenuje Hluk bez hranic, Underground zo středu Evropy. Je to fakt moc hezká fotografická publikace a my se o tom jejím vzniku i vlastně o focení na koncertech budeme dneska celou dobu bavit, protože ta knížka nevyšla jenom sama o sobě, ale taky je k tomu navázaná taková putovní výstava a samozřejmě koncerty, protože primárně o koncertech celá ta kniha je. A jak jsem naznačila, tak je to kolektivní dílo, nebo objevuje se tam víc autorů a autorek, dohromady 5 vlastně lidí. Tak jestli můžete nějak představit trošku sebe a taky ty lidi, kteří za náma dneska bohužel do toho studia nemohli dorazit. No, díky. Na koho padne ten pešek toho začátku? Díky moc. Tak ja sa volám teda Tomáš Bulanek a fotím teda koncerty vlastne celý život. A ja som nejak tak akože sa mi zdá, že minulý rok vlastne tak pred rokom som viezol na turné kapelu Lidské zdroje a Pája, ktorý teda tu není s nami, alebo je vlastne v škole v prírode, či? Alebo niekde nemohol, proste nemohol dojsť. Ale to nie, že by bol tak mladý, ale je učiteľ, tak sme sa bavili, že by sme urobili nejakú spoločnú výstavu s tým, že teda, že Bratislava, Viedeň by to bola, ale potom vlastne... Protože Pája bydlí ve Vídni. Áno, on a ty býva... bydlíš v Bratislave. Presne tak, díky za doladenie, hej, presne. No a potom nás tak napadlo, že vlastne bolo by dobré akože to rozšíriť, že vlastne že však aj Praha by tam mohla byť a vlastne tým, že Pája je pôvodnom z Brna, tak vlastne sme tam pridali aj Brno. No a takto sme vlastne vznikli ako taká 5-členná kapela. No, vzniknutá, teda okrem mňa spomenutého Páju je to ešte Heňa, ktorá je pôvodom z Čadca, ale žije v Brne a no ešte ja, Matej Staško. Ja žijem v Prahe, pôvodom som zo Slovenska ale tiež. A ešte Maja Dulievič, ktorá tiež z Prahy, čo je moja manželka. Takže to je pôvodom zo Srbska zase, takže Pražáci. Ono je to také srandovné, že vlastne, že každý z nás zastupuje mesto, z ktorého není. Až na teba. Ale funguje to výborně dohromady. Zároveň ty si teda tady naznačil, že první, co byla ta myšlenka, byla udělat tu výstavu, ale tu knížku to jsem tam úplně jako nezaslechla. Tak jak vlastně vás napadlo udělat tu knížku dohromady? Jakože bolo... výstava to je jasný, ale přece jenom už ten pís. Bolo tak na poslednú chvíľu vlastne. Áno, my sme to tak, akože my sme si urobili tak, keď sme vlastne zistili, že kto vlastne ideme do toho. Ja som oslovil, akože povedzme z Prahy ešte aj Žufana, ktorý ale tam išlo o to, že vlastne, že takou, nie že mojou podmienkou, ale takým mojim návrhom bolo to, že vlastne, že každý by sme sa postarali o tie veci v tých výstav v tom meste. Mm-hmm. Čiže ten človek, ktorý akože by išiel do tohto s nami, musel byť schopný to buď sám zorganizovať, alebo nejakoho mať, kto by to zorganizoval, alebo proste byť nejak organizačne podkutý. A niektorí ľudia to teda buď odmietli, že nie, že by nechceli, ale nezvládali to, že proste nemali na to čas a ako nejakú vôľu. Alebo teda Diggyho som oslovil z Košic, ale tam sa čas bol. No a vlastne my keď sme to zistili, že kto sme, tak sme sa tak bavili a niekde na pol ceste
To takže vlastne, že z výstav bývajú nejaké katalógy a tak. A, Jo. Že, to som přesně myslela, že z toho vytvorí takový katalog. Urobme k tomu niečo také, že aby si tí ľudia eventuálne mohli, povedzme, potom aj z toho akože zobrať ten fyzický kus domov a mať ho doma. A tak vyšlo to veľmi super nakoniec. S knihou nám pomáhala Marie Fischerová. Úplne pozdravujeme a ešte raz veľmi ďakujeme. A veľmi narýchlo, takže sme jej veľmi vďační za to. Naozaj odvedla skvelú robotu. Je to krása, vypadá to krásně, ta vazba je nádherná, už tady tím listujeme. Tak já můžu takhle už tady trošku za to zašustit a každopádně myslím si, že na začátek úplně ideální, ale teďka je ještě ideálnější čas na to si pustit další skladbu z toho velmi obsáhlého playlistu, který jste si dneska sebou přinesli. Tak co si dáme jako druhý a proč si to budeme pouštět? Antisocial Skills, to je, no ako my sme skoro všetci aj vlastne z nejakých kapiel ako z toho prostredia, takže toto je konkrétne moja kapela. O tom sa ešte povrtáme. Antisocial Skills a pesnička You of Yesterday je o tom, že už nie sme najmladší. No. Tak jdem na to. Jdeme si to pustit o tom, jak nejsme nejmladší. Špína na rádiu Wave. Posloucháte Špínu na rádiu Wave, právě jsme slyšeli Antisocial Skills a hnedka nám na to ještě navázali Mental Tension a skladba Jackpot a oboje si dneska nechali zahrát ve studiu Matěj a Tomáš, který nám přišli představit sérii výstav a taky především knížku Hluk bez hranic. A než se o tom budeme bavit dál a budeme se dál bavit o focení, tak jenom ještě, proč jsme si pouštili Mental Tension? No, Mental Tension alebo Antisocial Skills a ešte nejaké ďalšie kapely sú vlastne kapely, v ktorých aj my hráme. A my sme aj tie výstavy, ja som teda akože mal takú ideu najprv, a potom sme sa na tom tak zhodli, že proste by bolo dobré, že tie vernisáže, nie tie výstavy, hej, lebo tie výstavy trvajú čo aj 2-3 týždne alebo koľko mesiac, ale že tie vernisáže akože spojiť s nejakými koncertami. No a keďže naše rozpočty na tieto výstavy sú nulové, respektíve povedzme minusové, tak proste, aby sme z toho niečo vytreskali, tak zvyčajne proste, keď už tam ideme, tak už tam rovno aj zahráme, aby sme si aspoň niečo preplatili z nejakých cestiakov, že proste, aby sme to teda všetko úplne nedoplácali zo svojho. Takže, čo ja viem, v Čadci teda zahraje Antisocial Skills na vernisáži v Bratislave zase Mental Tension. A v Prahe tuším, že aj Lidské zdroje budú určite a neviem, či aj vy možno uvidíme. No. Je to také akože doplnok tých vernisáží a je to, teda vravím, že z takých technokratických dôvodov, že proste keď už tam ideme, tak nech sa to vlastne preplatí, alebo tak. Takže DIY perpetuum mobile. A väčšinou to teda býva jako jedna kapela na té vernisáže, co zahraje, nebo jste vybírali nějak víc podle nějakého jiného klíče? Ja myslím, že asi viac. Niektoré sú ako niektoré boli iba tak ako pripojené ku nejakým už existujúcim koncertom. Niektoré ešte len plánujeme, ako napríklad ten v Prahe, tak to vlastne riešim ja a tým pádom už sme sa Pája už hovoril, že akurát v ten dátum chcú s lidskými zdrojmi ísť niekde hrať, tak sme sa dohodli, tak jasne rovno tam, plus ešte 1-2 kapely, buď Mental Tension, alebo ešte niečo. A co to je teda, když se bavíme už o těch vernisážích, o těch výstavách, co to je za místa vlastně, kde jsou ty fotky vystaveny? Jedná se o nějaký klasický galerie, nebo právě zase naopak bavíme se tady o koncertech, takže jedná se spíš o nějaký zavedený kluby, nebo... No my by sme to asi aj chceme proste skôr ako v punkových prostoroch. Niekedy to je, napríklad Sibiš je aj galérie v Brne. Právě tam to je vlastne... Kde nám tiež hodne pomohli aj s tiskom, aj so všetkým proste. Hej, to je tiež veľké díky tým ľuďom, lebo super. Nám vytlačili fotky, urobili k tomu proste celý taký ten koncept a zaramovali. Proste mali s tým veľa roboty, naozaj, že klobúk dole a dík moc. No a teda našťastie to sa zaplatilo z nejakého grantu, alebo neviem z čoho, že oni majú nejaký ako galerie, nie ako koncertné miesto, ktoré síce sú spojené vedľa seba, ale ako galerie majú nejaký grant na nejaké obdobie a z toho dokázali zaplatiť tú tlač tých fotiek. Super. Já jsem si teda ještě všimnul jednoho místa, který mě hodně zaujalo, jakožto vídeňskýho
lokála, že to je v tom Špicru, což je vlastně od takového divadla Odeon místo nebo bar, kde právě spíš jakoby zas tak často punkový koncerty nejsou. A když jsem to viděl na tom plakátu, jsem si řekl, wow, tak to je taky docela zajímavý místo. Takové potom ja vlastne nič neviem, takže to kterého se vám vlastně jako dostalo, nebo i té výstavě, jakože to je vlastně docela zajímavé, jako klobouk dolů. Aha, tak to som aj ja to takto vnímam ako ty, že tiež, že som bol, že wow, že super, lebo Pája posielal fotky a on s tým mal celkom taký problém, že nejak ako on časovo je dosť vyťažený ako učiteľ proste a má svoju kapelu a jedno s druhým. Takže a on už je taký tiež, vlastne my, jak starneme, tak mizneme z tých scén trocha. Tak toto je taký náš ego trip, že sa tam tak chceme vrátiť alebo udržať. Ale tak to si robím srandu. Vidím všude, jak v Bratislave, tak v Praze, tak v Brně, tak ve Vídni na koncertech fotit. Okay, no. Ale akože teda Paja to tak akože komunikoval, že vlastne, že on už sa až tak úplne presne nevyzná, ale teda pozná ešte pár ľudí a sa popýtal, no a toto vyšlo ako možnosť. A tiež som bol z toho rád a tam je to ešte podľa mňa také aj trocha ako v riešení, že ten koncert, že tam vlastne to začne výstava, ale vernisáž bude až po 4 dňoch a že to tam také troška iné, než typické proste. A pre mňa je to tiež také akože že zaujímavé. Ale žiaľ, není tu Pája, nevieme až tak dobre odpovedať asi. Třeba nám to napíše a dozvíme se to, co si o tom reálně myslí on sám. Já bych se ráda teďka zase vrátila zpátky k fotkám jako k takovým, protože vy všichni, co se na té knížce podílíte, i na té výstavě, tak fotíte hodně, fotíte často na těch koncertech a vlastně mě by zajímalo, kde ty fotky většinou končí. Teďka tady máme teda ten výstup, že je to ta fotokniha a ta výstava, ale kde jinak ty fotky můžeme vidět? Jsou to nějaký tajný obsáhlý archívy? Je to všechno, já nevím, žrádlo pro sociální sítě nebo individuální malý fotozinečky, které vyjdou v nákladu 20 kusů? Jak to je? Nebo jste jenom hordři materiálu? No ako asi viac menej sociálne síte, ale ty si robil aj nejaké veci ako kalendáre a také veci predtým, že... A vidíš, ja som zabudol. Včera som práve jeden našiel, že ešte mám, ale hej, no, tiež akože sociálne siete, tak to je taká samozrejmosť, asi najrychlejšia proste instantná klasika. Nejaké potom takéto veci, no. Pak možná nějaký buklety desek, ne? Těch kapel. Áno, hej, že proste niekedy nejaké kapely potrebujú nejaké promofotky, tak teda aj také veci sa čas od času udejú. Alebo sem tam niekto z nejakého zínu tiež napíše a poskytneš nejakú fotku, dve a tak, ale teraz je to fajn, lebo nikdy predtým som nemal ako s tými fotkami žiadny plán, ani nič, kde by skončili, tak teraz je to aspoň ale ináč mňa toto práve inšpirovalo, že inšpirovala tá naša kniha zase spätne, že teda tiež plánujem ešte s jedným fotografom takú výstavu a tiež proste, že by som si... A vlastne teraz som sa troška ako ponoril do toho, že teda mám už takú oproti 0 zo 100 mám 0,5 zo 100 predstavu o tom, jak sa to asi tak môže robiť a koľko to môže stáť a tak ďalej a som si pravil, že možno, že sa hodilo urobiť akože aj taký zín, jak si vravela, že nejaký, že... Výborně, takže se můžeme těšit na víc materiálu. Asi možná v tom i hraje roli takový to, že když se to prostě sází všechno do toho digitálu, tak jednou za čas má člověk prostě trošku potřebu. Tak kdybyste jenom vydávali hudbu digitálně, že? Tak je tam pak ta touha aspoň po kazetě, ne? Je to jiné mať tu desku v ruke, aj keď to počúvaš z iPhoneu. Přesně tak. A my si teďka, ne teda nikoliv z mobilu, ale tady pěkně ve studiu si pustíme další věc z toho vašeho playlistu. Takže co si pustíme a jenom ve zkratce, proč si to pustíme? Klidně jenom, že to je dobrý. Nám stačí jakýkoliv to. Ja by som, povedzme, pustil ten Public, keď sme sa bavili o tej Čadci. To je stará kapela z Čadce. Je to z mojej obľúbenej platne Caged Conscience, pesťou do tváre tohto národu. Výborně, tak jdeme na to. Špína. Hudba bez idolů a bez hranic mezi kapelou a publikem. Špína na rádiu Wave. Právě jste slyšeli The Public pesťou do tváře tohoto národa a Hell on Earth, výkriky bolesti ve Špíně na rádiu Wave. Dneska tady máme 2 speciální hosty, Tomáše a Matěje. Bavíme se s nimi o fotoknize a putovní výstavě Hluk bez hranic Underground ze středu Evropy.
A už jsme vlastně trošku nakousli v těch předchozích vstupech, jak ta knížka vznikala. A zároveň vy jste tady oba potvrdili, že vlastně celý ten tým, který to dával dohromady, všech 5 fotografů a fotografek, fotí často na koncertech, máte nějaký obsáhlý archívy, ty archívy často teda končí na sociálních sítích, anebo taky teda v nějakém jakoby osobním prostě v osobních složkách. A mě by zajímalo jakoby vlastně, jak jste to dávali dohromady celý, protože prostě těch fotek je fakt jako extrémní kvantum. Ta knížka je obsáhlá, je veliká, těch fotek je tam hodně, ale samozřejmě jakoby po těch letech jako to absolutně převyšuje, bych řekla, obsáhlost archivu, to, co se dostalo na ten papír. Tak jestli to bylo tak, že jste se jenom domluvili, že každý tam má 6 stránek a každý dodá, jakoby, co bude chtít, anebo jestli třeba jste to i mezi sebou konzultovali, nebo mělo to nějakého jako kurátora nebo kurátorku ten výběr. Jak vznikalo to dávání dohromady? No, akože pôvodný ako deal bol taký, že teda ja som chcel túto výstavu a knihu cieliť tak, aby to bola taký nejaký support tých lokálnych scén, že teda fotíme v lokálnych kluboch lokálne kapely. Samozrejme, akože to sa úplne tak doceliť nedá, lebo proste to by zúžilo ten výber a zase proste čo ja viem, niektoré, že mám kvalitnejšie fotky proste z nejakých amerických kapiel, hej, alebo z nejakých túrovacích. Takže potom som to akože tak ako rozšíril, že teda aspoň nech tie fotky sú, že ja neviem, ten človek, že za Bratislavu fotí z Bratislavy, ten z Prahy fotí z Prahy. No a to bolo také, čo sme si vybrali každý nejakých nejaké festivaly okolo, tak není to úplne presné. Hej, ono sa to tam tak nejak asi živelne potom už aj troška pomenilo, že už že nemali... Ale to za mňa pohľad toho človeka z toho mesta, ako či už, ako vieš, občas ideš na koncert proste inde, je to stále ako súčasť tej scény, proste pohľad toho človeka, čo chodí na tie koncerty proste. A to sú občas veľké koncerty a občas to koncerty ide 20 ľudí, ako to poznáme všetci, takže je to tam obsáhle. Ale teda, akože, čo sa týka knihy, sme vybrali každý, že čo ja viem, nejakých 15 fotiek, povedzme zhruba. Ako to, nedávali sme to presne. A vlastne s tým, že sme grafičke Marii povedali, že čo ja viem, 10-12 nech tam dá. Takže vlastne to kurátorovala trochu Marie. Áno, ona mala tam isté slovo, že povedzme, že hele, že ľúbi sa mi že táto vec, kúkala som tvoj Facebook, alebo ja neviem čo. Tak aj vybrala obálku a také veci. No. Hej, že mala tam akože slovo, no a potom zase, čo sa týka výstav, tak jak sme spomínali, že tam tiež vlastne tí ľudia z Galerie Sibír nás požiadali, aby sme každý dali, čo ja viem, až 20-30 fotiek a že z nich oni vyslovene vykuratorujú. O to sa postarali ako oni, že my sme to vybrali nejaký väčší obsah a nechali to na nich vlastne. A potom uvidíme, že či vlastne tieto všetky fotky budú presne v takomto počte a pokračovať ďalej, alebo či sa troška nejak aj obmenia. Ako mňa celkom tá predstava tej obmeny troška aj baví, alebo teda tak láka, že vlastne, že vždy to bude troška iné. Že akože o niečo aspoň, že vždy to ponúkne troška iný pohľad. Uvidíme, jak to bude prebiehať, lebo aj v Bratislave vlastne čo zase tam to budeme robiť na lodi Pinkville, to je taký klub a vlastne prevádzkar by to chcel tak troška akože mať tam taký kuratorský akože dosah na to, tak to, čo mi hovoril, znie tak, že tie fotky sa možno zničia. Že normálne, že počas nejakého mesiaca sa zničia a že bude ich nutné potom nejaké iné vytlačiť. Akože, čiže... Takže vlastně i pro vás je to takový trochu překvapivý, že vy tam něco dodáte, ale úplně nevíte, jak to bude vypadat ve výsledku. Hej. A jste s tím jako autoři, je to pro vás příjemný? Nebo jako, že vím, že pro někoho to může být jako strašný, že nemá tu moc jakoby nad těma svojima věcma. Ako, to je jedna vec, ale napríklad teraz pri tom Brne, kde to teda kurátorovali oni, tak práve, že ako je to také, že ty si presvedčený o svojich veciach, takisto jak v songoch alebo fotkách, že toto je dobre, ale poslucháč možno má úplne iný názor ako ty, alebo niekto iný, keď sa na to pozrie a to bolo tak celkom osviežujúce, že aha, toto by som možno na tú veľkú ja nevybral, ale vlastne je to dobré. Hej, ja som takisto, toto tiež bolo pre mňa akože samého taký prekvapivý moment, že
že to uvedomenie si, že chlapče, že akože že to, čo si ty myslíš, vôbec nemusí byť to najsprávnejšie a že proste sú iné názory na to a fakt relevantné a zaujímavé. A posúva to potom aj, akože aj toho človeka ďalej, že aha, OK, tak vybrali ste toto, lebo toto. No jasný, to jakoby to naprosto chápu. A mě by ještě zajímalo vlastně, když jdete fotit na ten koncert, teda budeme se bavit o tom, že chodit o tom focení na těch koncertech, jako po čem tam jdete? Jdete tam jakoby hlavně potom jakoby vyfotit tu kapelu, nebo se třeba zaměřujete víc na crowd, jakoby co je nebo si jenom jdete tak zafotit, protože vás to baví prostě. Jako... Z časti je to aj sa schovať za foťák. To je taky varianta. Ľudí, čo nie sú úplne sociálne zdatní. Ale ináč ako asi skôr zábava proste. Ako, nerobím to, pretože mám nejakú misiu, že musím proste... Chceš ulovit nějaký druh fotky, prostě, nebo jako, že prostě, co je ta jako emoce z tam ten motiv. Väčšinou uvidím proste, čo sa stane. Ako nemám predstavu o tom, že akože záleží od toho, či zrovna ideš, jaký foťák, či ideš fotiť na film, alebo či ideš fotiť digitál, hej, tak jaké je svetlo v klube, to ti to ovplyvní, že čo tam môžeš urobiť vlastne a tak, ale ináč viac menej to nechávam ako otvorené. Keď z toho niečo dobre vyjde, 1-2 fotky, tak je to super. No, ja by som teraz akože začal troška, že mne sa práve napríklad na tej knihe, alebo celkovo sa mi ľúbilo, keď sa k nám pridala Heňa, akože z Brna, lebo ona presne, že fotí viac tak ľudí a proste povedzme tie atmosféry, nejaké situácie, že ona sa moc na kapely až tak nezameriava, dokonca ona aj celkovo funguje v takej skôr free techno scéne, alebo tak. Čiže ten jej ako cieľ, alebo to, čo fotí vlastne je niekde inde a veľmi to tak akože som rád, že sa k nám pripojila, lebo to dosť tak osviežilo tú celú tú vec. A teda akože aj na tom, ale napriek tomu aj medzi nami, tými klasickými fotografmi je vidno, že proste, že každý má taký už troška svoj charakteristický rukopis a že proste sú tam isté veci, že ktoré Maťo fotí nejak a presne to viem, že dobre, no tak toto je jeho fotka a zase Pája fotí niečo inak a že to sa mi tak ľúbi, že sú tak charakteristické tie fotky, ale ja teda akože keď toto, tak ja som vždy tam proste, že mne sa to fotenie tých punkových, alebo teda nejakých takýchto undergroundových koncertov ľúbi práve preto, lebo je to taká tá nečakanosť, že proste vždy je to o niečom inom, proste dokonca aj tá istá kapela, keď fotí ju človek druhýkrát, tak je to dosť iná vec, inak sa chovajú tí ľudia, proste niečo iné sa deje, môžem niečo už vytušiť, hej, že dobre, tak Aňa sa hýbe takýmto štýlom, takže viem, že niekde bude nejaká takáto podobná poza, ale keď je v nejakom inom klube, tak je to iná situácia, keď je iný deň, keď je iná nálada, iné svetlo, čiže mňa veľmi baví taký tá rôznorodosť, meniacosť sa tých podmienok. A že to prostě může být kdykoliv, jako nedá se očekávat vlastně ten výsledek podobně jako vlastně teďka s tou vaší výstavou a s tím kurátorováním. Mňa napríklad aj dosť často baví ako ten boj, keď si niekde, kde je vlastne špatné svetlo a teraz z toho, keď sa ti tam podarí nakoniec niečo dobré, tak máš z toho veľkú radosť, že si to z toho vytrieskal, že väčšina tých fotiek je zlá, ale jedna sa proste nejakým zázrakom povedla. A je to jak za odměnu. Áno. Bohužel Špína se taky potýká se svýma nějakýma problémama a ten boj se většinou jmenuje boj s časem. A teďka zase nastal jakoby ta část toho kleše, kdy si budeme pouštět nějakou hudbu. Takže co tam máme dalšího, co si pustíme? Tady z vašeho výběru. Ja by som pustil Lidské zdroje, Brand New Start. Je to Pájová kapela, ktorá už zás funguje viac menej troška aj v Brne, ale je to vlastne viedenská kapela, lebo on žije vo Viedni. Vznikla ako viedenská kapela. A proste sa mi tak ľúbi, že ten ich prístup k punku, proste je mi to také sympatické. Výborně, tak si dáme Lidský zdroje. Špína na rádiu Wave. Posloucháte Špínu na rádiu Wave, právě jsme slyšeli kapelu Lidské zdroje, skladbu Brand New Start a hnedka na to nám navázala ještě kapela Brond a jejich nejnovější single Third Week. Výborně, děkuji Dominikovi a my tady stále ještě máme Matěje s Tomášem u nás ve studiu a probíráme jejich novou fotografickou knihu Hluk bez hranic. No a my jsme se s váma dvouma vlastně teďka bavili o tom, jak fotíte, jak vás to baví, co je vlastně perspektiva vaše na to, ale zajímalo by mě, jestli
vy dva, jak to máte vy dva, nebo celkově ta vaše parta okolo tady této zmiňované knihy, jestli se vlastně někdo focením živí, jestli to někdo studoval, jak moc je to vlastně profesionalizovaný a jak moc je to třeba autodidaktický koníček. Profesionalizovaný na základě praxe. No, přesně. Maja Dulievič sa živila ako profesionálna fotografka roky. A myslím, že je jediná z nás. Aj študovala fotografiu na FAMu a tak, takže to je asi jediný ozajstný profesionál. A fotila jako pro nějakou jako hudební žurnalistiku? Nebo Nie, můžeš prozradit? Ako keď sa živila, to zajímá. To, čím sa živila, boli ako skôr fashion proste a takéto veci proste. Proto tam každý vypadá tak dobře. Takže to je náš profesionál. Ale ja sa ako živím vlastne postprodukciou fotiek, takže ako tak šťastí. Ale to tu nevidno, lebo ja práve, že aj preto fotím často na film a tak, lebo to robím v práci, doma to nechcem robiť, takže ja tie fotky proste tak, jak výjdu, ako nejak si ich farebne upravím, ale tak, jak výjdu, nechcem ich upravovať. To robím celý deň, každý deň proste. Takže ako toto je pre mňa úplný opak toho, čím sa živím, aj keď sa to týka vlastne fotografie tiež. Rozumiem. Iný prístup. Jo. No, hej, Maťo to povedal. My sme, a ešte aj Paja to v tej knihe vlastne aj tak pekne napísal, že proste on aj fotí na taký akože obyčajnejší, povedzme kompaktnejší, nejaký v vozovkách lacnejší fotoaparát s tým, že proste, že mne to je jedno, že ja proste chcem tam vleteť do toho mošpitu a prostě fotit, čo to dá. To je pravda, úplně jsem si to říkal jako nejvíc těch lidí, ten vždycky úplně jak kdyby na schvál úplně tu hlavu strkal jako zrovna tam, kde je ten největší vír a kde může dostat kopačkou přes dajú. No, to akože aj fakt, že tie foťaky trpia, no, akože to tiež, ja som tiež musel si proste niekoľko bleskov odišlo, alebo čo proste, alebo sklá proste sa poničili, no ale presne, lebo proste tam je tá zábava v tom strede toho pitu. Jak to pak vypadá, když se něco rozbije na koncertě, dělají se benefice na fotoaparát. Boli však práve pro žufana, ne? Áno, presne ten bol. A to bylo na fotoaparát. Áno, a Mára to tuším robil. To bolo ináč, mne to prišlo, že hrozne krásny krok vtedy. To si pamätám, že taká zbierka a Žufan bol z toho úplne mimo, že proste, že tiež dojatý. My sme to s Majou boli vtedy s ním vyberať v obchode. Nebudem hovoriť akom. Super, lebo veľmi akože, super to bolo. A když už jsme teda tady u z těch techničtějších věcech, tak na co fotíte? Co preferujete? Preferujete analog nebo digitál, nebo to tak střídáte, nebo jste věrný nějakému přesně kompaktíku malýmu, co jenom jako a jde se dál? No, ja to tak striedam. Ja akože povedzme ten rozdiel medzi digitálom a filmom mám akože filmový, tá foťak na film taký obyčajný nejaký viewfinder, čo má blesk a takéto milúčko a s ním som vlastne ja som s ním začal fotiť, keď som ho tak trocha kradol mojej mame pred 20 rokmi, potom som ho niekde, alebo 25, potom som ho niekde akože v úvozovkách zabudol, stratil, odložil a teraz asi pred 5 alebo koľkatými rokmi som ho zase objavil, že wow, že ešte on fungoval normálne proste, takže som sa zase do toho tak troška akože ponoril, ale ináč s digitálom, no a tak rôzne, akože ma baví aj to, že si, ja neviem, mať nejaké iné sklo a proste zrazu musí sa to človek učiť preučať, alebo inak to... Ten technický hračička trošku. No, ale nemám zase ja toho nejak veľa. To vôbec, nejaké 3 sklá mám, to je všetko. No. Ja, ako kedy to? Momentálne väčšinou na film fotím, lebo som si zrovna proste zohnal nejaký starý foťak, ktorý ma baví, takže teraz fotím dosť na film. Ale ako je mi to jedno vlastne, aj digitálny film. Akorát som už Ja som mal teda také obdobie, kedy som nefotil a predtým som fotil tiež hodne, aj som sa tým nejak živil, aj som fotil veľa koncertov a potom som si raz nejak všetko vymazal technickou chybou. Vlastne všetko, čo som kedy mal a pár rokov, dosť rokov som nefotil a vlastne začal som možno pred 2 rokmi znova, takže moje veci nie sú až tak archívne ani v tej knihe, že vlastne je tam jedna, ktorú som vylovil z nejakého pokazaného disku proste z Belgrado z nejak 2013 koncertu, ale
Tak to, ale teraz už fotím väčšinou, len snažím sa mať malý foťák proste. Nechce sa mi nosiť skla, ja by som fotenie nenávidel. Keby sa mi toto stalo. V živote by som nechytil foťák. Proste svieš, tak už nie sú. No. A jaká je vaše, jakoby, je hodně lidí, kteří třeba nadává na to, když někdo na koncertech fotí, protože prostě jakoby známe všichni nějaké ty fotografie, prostě, který tam pak jakoby fakt hulvácky, tak se tam jakoby roztahujou v první řadě. Jaká je třeba vaše metoda? Jako já mám to fakt jakoby jedno, si řeknu, já jsem tady kvůli fotce, tak ty lidi, co tady na to čumí, tak to chvíli přežijou, nebo jakoby máte, že třeba jeden můj kamarád měl takový fakt, jakože fotil na kompakt a prostě jenom vytáhl ruku, prostě vyfotil a vlastně jsem ani nevěděla kolikrát, že na nějaký ty určitý akci fotí. Jakoby, tak jaká je vaše metoda, přístup a jaký vlastně k tomu máte i třeba vztah u ostatních, protože... Ja tam idem ako hlavne na koncert, ako to je podľa mňa primárne, nejdem tam, nechcem to brať ako, že idem tam ako, toto je moja úloha a všetci chodte z cesty a sa snažím proste nikomu nezavadzať a tak. Ako jasné, občas niečo vidíš a chceš to zachytiť, ale väčšinou sa snažím ako neprekážať ani ľuďom, ani kapele. No, akože ja si myslím, že teda tiež, jak Maťo presne povedal, že občas niečo vidíš a fakt to chceš mať odfotené, tak proste zrazu vyskočíš a proste vyletíš tam na pódium pred chlapíka a pred žensku a odfotíš ho a je to, ale je to proste, hneď sa stiahneš, ideš preč a pre mňa je akože je to také dôležité, že vlastne ako tie fotky, aby boli podľa mňa dobré, je veľmi vhodné, aby tí ľudia na tých fotkách o tebe trocha tak ako keby ani nevedeli. Že proste, že musíš byť tak trocha neviditeľný a fakt, že proste vtedy tí ľudia sa tak ako vedia viac uvoľniť, proste nie sú nápätí, že preboha ten idiot, čo tam na mňa mierí už pol hodinu, proste, že tak to je úplne jasné, že to potom akože to aj toho človeka, toho vystupujúceho alebo ja neviem, niekoho v dáve proste otravuje, že sakra, že však ja sa tu chcem kúkať na koncert a ne na teba. Na ten foťák. No a teda to byly strategie toho, jak jakoby nezavádět třeba v publiku, ale zároveň jsem se chtěl zeptat, i když jsme to trošku tematizovali, jak je to fakt někdy občas pro vás, jako když jste v nějakým divokým pogu, si občas říkám fakt mít i ten aparát před tím, jako u toho oka. A říkám si občas úplně, já sám úplně, wow, tyjo, bojím se, nebo jako kapela vepředu, jakože občas jsou akce divoký, nebo že to jsou tam i nějaký vlastně tekutiny prostě ve skle a takhle, lítá spousta věcí. A tak že občas si fakt říkám, zrovna jako tebe, Tomáši, mám hodně často před očima zrovna ve Fenstru ve Vídni, kdy přesně stojíš pod tím pódiem, který je tak jako ta výška taková, si říkám, tyjo, tam stačí, že někdo prostě jenom klepne. Hej, ja si, vieš čo, akože ja som vždy bol taký zástanca, že radšej dobrú fotku a rozbitý foťák, než nerozbitý dobrý foťák a o ničom fotky. A oni zase tie foťaky vydržia celkom dosť. Ale to nie je až také krehké, aspoň z mojich skúseností. Ako prežili už veľa tekutín nárazov a hocičoho. Ale akože, hej, že keď máš naseknutý blesk a niekto ho proste jak harvester zobere, tak proste zobere a už je to preč proste. Ako preto som tiež časom prešiel na malé foťaky, lebo je zároveň aj menšia šanca, že niečo odlomíš. Proste, keď je to len taká ako kocka. Čo dneska už aj s digitálmi není problém mať maličký foťák a takisto nejaké analogové kompakty alebo tak, takže... Takže výborně. Takže naštěstí i v tomhle tom se jakoby věda a všechno posunuli, takže není tak nebezpečný a jakoby ničivý fotit i v tom největším a nejmocnějším moši. A my si teďka pustíme zase další věc a myslím si, že nám tam teďka jako předposlední budou Bahratal? Bahratal so songom Crucifix, čo vlastne je posledná nahrávka Bahratalu, vychádza teraz na takej splite alebo kompilačke. Čechenschweine. Áno. Je to tak si jdeme pustit nejnovější Bahratal. Špína na rádiu Wave. Posloucháte Špínu na rádiu Wave, to byly Bahratal a skladba Crucifix z jejich novýho four-way splitu, což musím říct, že když jsem zjistila, že to vychází, tak mi to udělalo velkou radost, protože já jsem velká faninka tady těchto obskurních splitů a čím víc kapel, tak tím podle mě lepší. Ale o Bahratal my se tady dneska primárně nebavíme, protože tady máme Matěje s Tomášem a řešíme jejich knihu a taky putovní výstavu Hluk bez hranic. A myslím, že jsme to probrali už hodně do detailů a teďka ještě nás čeká takzvaný okýnko těch
technikálí a praktikálí, takže kde tady tu knížku můžeme třeba sehnat vyjma těch vernisáží? Je nějaký takový místo, kam to budete dávat, nebo si musíme dorazit na akci, na který se pozvem za chvíli? No, ja som vlastne akože v tejto debate mi úplne ušlo to základné, že vlastne tu musíme poďakovať za vydanie tej knihy dvom vydavateľom, a to je Papagajov Hlasateľ v rámci Čech a Jablka ďaleko od stromu v rámci Slovenska. Čiže vlastne, že tieto dve vydavateľstva to majú vo svojich e-shopoch, takže dá sa to priamo objednať a ako si povedala, hej, proste na vernisážach to bude. A jedna ta vernisáž už proběhla, ta proběhla v Brně, na Sibiři, o tom už jsme se bavili, tak co nás čeká, protože on to vlastně bude napříč celým rokem. Tak kdy, kde, s kým, za jakých okolností? Tak teraz ešte je v tom Brne, takže dá sa asi navštíviť, neviem ako je to tam otvorené presne, ale ešte tam bude nejaké 2 týždne. Potom vlastne 34. bude v Čaci, v Deja Vu. Vernisáž a výstava tiež potrvá nejaké 2 týždne. Nasleduje Bratislava 21.5. Na Pink Valley. Potom bude... A tam bude vlastne tiež nejaký koncert. Áno, tam bude koncert vlastne dosť veľký, že bude tam hrať Puffer z Ameriky, Corridor z Chorvátska, Mental Tension a ešte z Brna kapela, ktorej meno som teraz úplne mi vyletelo, sorry. Takže to bude taky překvapení pro ty, kteří by tam chtěli dorazit, tak zjistí, kdo tam ještě bude navíc. Hej, presne. No a potom bude letná pauza v septembri, alebo teda 25.9. Bude vlastne vernisáž v Špiceri, ale tá výstava začne 21. a potrvá 2 týždne. A potom 21. novembra, čo je... 11. mesiac, 21. 11. listopad. Bude tu v Eternii a tiež bude koncert, takže potvrdené sú ľudské zdroje, asi Mental Tension a ešte uvidíme. A ještě mi napadla jedna taková věc úplně nakonec, když jsme se tady bavili o těch obsáhlých archivech a tak podobně, že jak jste dávali dohromady tu knížku, tak jestli třeba během toho dávání ty věci dohromady už nevznikl takový jeden jako nápad, že by byl třeba Hluk bez hranic 2, že si říkáte, vlastně těch fotek máme fakt hodně moc, těch dobrých, takže bychom si jakoby to, nebo zatím to se bude nechávat takhle odležet. Nebavili sme sa o tom zatiaľ. Ešte ne, ale je to výborná idea a možno máme o čom hovoriť pri pivínku. No výborně, tak to máme samozřejmě radost, že tady taky vzniklo něco i u nás ve studiu, ale bohužel teďka už se musíme definitivně rozloučit a my děkujeme moc, že jste za náma dorazili, že jste s náma probrali focení i, se tomu říká, nebezpečí v moši. Danger in the pit. Strategie, jak se nezranit. A na úplný závěr se ještě pustíme poslední písničku, bude to skladba od kapely Hrob, tak nám jenom řekněte, proč si to pustíme, o co jde. Je to vlastne teraz prednedávnom pred pár dňami odpremierovaný song z ich nastávajúceho full albumu, ktorý bude vychádzať na Night Terror Records v Holandsku na platni, CDčku, kazete a budú ho krstiť koncom mesiaca vlastne v Bratislave. Hrob, bratislavská kapela Doom Dead Metalová. Výborně, tak ještě jednou díky moc a ahoj. Majte sa, díky moc. Špína. Na rádiu Wave.